cieľ a chod za ním. Nestoj na mieste jak dosraný. Nájdi svoj cieľ a chod za ním. Nestoj na mieste jak ostatný. A keď si našiel cieľ, tak nájdi k nemu cestu. A nájdi správnych ľudí, ktorí pôjdu s tebou cez ňu. Spoločné názory a spolupráca, potom sa na ceste oveľa menej stráca. Váž si svojich ľudí a stráži ako strážca. Aj keď príde pasca, do huby jej nasrať. Ja nevrátim sa na štart, neovplyvní ma bastard, ktorý chce byť tam, kde ja, vstúpiť mi chce do deja, o všetko ma ojebať. No ja som odhodlaný, ísť si za svojím. Jebem tvoju hru, tam sa ja nezapojím, radšej si niečo zarobím a nepichám si heroín. Jak plynul čas, zmenili sa názory, ktoré predtým neboli, chlapci sú takí nesvoji. Nepohli sa nikam, aj keď im čas týka, každá sekunda je dôležitá, tak konečne začni niečo budovať. Ak nechce život 20-ke zunovať, ak neojebeš mňa, tak neojebem teba. Niektorí ľudia to už o mne vedia, není sú to tí, čo na riti sedia, ale žijú naplno, na zemi pedál. Tých by som nepredal, tým by som dojebal veľa, neponáhlam sa jak strela. Veci riešim kľude a nenajebaný klube, keď sa ponáhľaš tak uber, lebo mysel je tvoj super život. Nebýva super jak na Kube, ale verím, že raz bude. Ale verím, že raz bude. Verím, že raz bude. A teraz tu stojím, o 3 roky starší, silnejší a dravší. Každý chce byť vravší, cieľ ostal taký istý, jak sa k nemu dostať. Nechcem stať na mieste, jak drevená doska. Nechcem žiť život, ktorý ide pod psa. A preto to píšem, vyplňujem obsah. Byť sám sebou, to je moja priorita. Už nie som malý Dávid, teraz som realita. Už nie som malý Fagan, ktorý sedí na múri a celý deň teší sa, ako sa večer nakúri. Všetkým ľuďom prajem, nech nájdu svoje ciele a feťákom odkazujem, netahaj to biele.